Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes to bude video troška iné, zamerieme sa na to, čo som si sama pre seba spravila za prvý 4 rok roku 2026, to znamená od januára do marca. Venovať sa budeme predovšetkým tomu, čo som si uháčkovala a potom je tu zo pár šitých vecí, ktoré vám tiež ukážem. Toto sú veci, ktoré som robila vyslovene sama pre seba, to znamená nie na predaj. Vlastne budú tu dve veci, ktoré vám ukážem, ktoré sú na predaj, ale to len kvôli tomu, že som z nich nadšená, šila som ich pred pár dňami. Ak si vravíte, že je už apríl a kde som bola doteraz s videom, tak mala som inú prácu, ktorú bolo treba spraviť. Takže dúfam, že vás bude tešiť aj takýto formát videa. Ak sa niekto bude pýtať, a ja viem, že sa niekto bude pýtať, tak zaradila som ho pretože názov tohto profilu je Pohodový domov a pre mňa je pohoda všetko to, čo mi robí radosť. To znamená aj veci, ktoré... Sú to aj veci, ktoré... Všetky moje hobby a že ich nie je málo, tak všetko sa dá do toho zaradiť. Začneme hneď z hurta. Tu vidíte vlastne nejaké veci, ktoré sú teda uháčkované. A teda na sebe mám halter top. Ja tieto topy jednak ich zbožňujem robiť a aj jednak sa strašne dobre nosia. Má holý chrbát, ako môžete vidieť. Je tam vlastne len zapínanie. Je na leto, lenže ja počas leta nenosím nič odhalené. Ale toto mi vyhovuje, pretože je to dostatočne vzdušné, vďaka tomu, že má holý chrbát. Ale vždy navrch nosím košelu. To znamená, že nech budete vidieť čokoľvek z týchto topov, ktorých tam je až, tak na všetko pôjde hore košela, či už teda nenosím to vždy len takto. Vždy je niečo na tom, neznášam, keď na mňa pečie slnko, nerobí mi to dobre, inak toto bude super natáčanie s týmto slnkom, čo mi tu svieti priamo do oka. Nevadí, budete vedieť, ako sa mi robia vrásky. Čiže ku všetkému si predstavte nejakú košelu na vrch, alebo ja neviem, nejaký veľký šál, mám taký veľký biely bavlnený šál, ktorý nosievam, teda šatku, ale teda v forme šálu, lebo to nie je hrubé, ktorú cez leto nosievam. Čiže všetky tieto topy boli koncipované tak, aby mi v nej nebolo teplo. To znamená holý chrbát. Ja teda celkovo to moc nemusím, čiže teraz vám môžem rozprávať, ako sa neznášam potiť, ako neznášam slnko, čokoľvek. Všetky sú robené takto. Tento top som robila ešte v modrej farbe a v podstate chvíľu pred dokončením ho mám ešte v červenej farbe. Ten vám ukazovať nebudem, lebo nevidím dôvod na to prečo, proste presne taký istý. Čo bolo ale pre mňa podstatné pri týchto topoch, bolo toto rozširovanie, ktoré som tu pridala. Ja teda nerobím veci podľa návodov, asi by ma porazilo, keby som mala robiť veci podľa návodu. Robím ich vždy podľa toho, že ich vidím a spravím. Čiže išlo mi o to, aby som vlastne vedela, tu na to cítim, aby som vedela vlastne rozšíriť tú tkaninu tak, aby mi reálne sedela na prsiach, keďže teda, keď som videla nejaké návody, tak to bolo také 2D a ja potrebujem 3D. Keďže mám prsia. Ale vidíte, keď sme už pri tejto košeli, tak tá je síce sekáčový úlovok, ale vymenila som na nej v januári gombiky, lebo tam boli také otrasné košelové gombiky, nepáčili sa mi a tieto sú také zbožné perličky. V januári som si aj ušila zo pár vecí. Napríklad som šila túto kapsičku, tu mám na make-up, tam je vlastne všetok môj make-up. Niekto sa môže stiažovať, že je to málo, niekto, že veľa. Pre mňa to bolo vyhovujúce a je to vyhovujúce preto, lebo keď idem niekde na výlet, to je jedno, či lietadlom, či čím, keby som toho mala menej alebo viac, tak to viem takto, čo mi tam robí zle, tak to viem vlastne zabaliť, hodiť do vaku, nezavadzia mi to, dá sa to zavesiť v prípade potreby niekde. A strašne sa mi páčila tá látka, mám ešte trocha, vlastne robila som z nich aj normálne kozmetické tašky, také ako prešívané, ale takéto vrecúško, milujem tú látku, milujem to ako kapsičku, ozaj na make-up, strašne super. A pozrite sa, aká je rozkošná, to je
čistá jar toto. Takže to. A potom som v rámci, ja neviem akého skúšania, takto zvyčajne robím tieto prešívané kozmetické tašky podľa jedného jediného strihu, na ktorý som sa teraz vykašľala a povedala som si, že poďme to spraviť úplne inak, čo by bolo v poriadku. Ono by to vyšlo, keby som to počas toho šitia asi 15 krát nerozmyslela. Čiže to vôbec nie je tak, ako malo byť. Tento zips teda za normálnych okolností by bol odtiaľto až potiaľto. Nebolo by iba v tejto hornej časti. Lenže, keďže sa teda bavíme o tom, že som to ušila zle, ešte tu nás som to prešívala, tu nám mi ostali stopy po ile, hrôza. To je jedno. Na to, aby to schovalo šampón a nejaké SPF-ko na cesty, to stačiť bude. A ja druhú, lebo to mám vlastne už pred šitú látku, lebo toto šitie na tom robím normálne na stroji, nie je toho už rovno na látke, tak druhú spravím normálne, lebo toto ja neviem, či mi šiblo, či čo, ale každopádne mám prešívanú kozmetickú tašku, ktorá pôvodne ani vôbec nemala byť moja, ale nemôžem to pustiť ďalej. V januári som dokončila túto šatku z ovčej vlny, ktorá je teda úplne super. Farebne síce nie je úplne pre mňa, ale mne sa strašne páčila tá vlna a myslím si, že na ďalšiu sezónu bude fajn. Mám jeden čierny kabát, po ktorému sa teda dosť hodí, ale vedie sa k tomu aj iná vec, ktorú som robila. Je tá vec, že keď to viete spraviť, tak potom už robívate jedna radosť, všetko, čo vám príde pod ruku. Ale každopádne šatka sa mi páči, pekne spravená, je z krásnej škótskej ovčej vlny, úplne tenúčkej, čiže to robí takú peknú drapériu. Zbožňujem vlnu, čo teda vlna a kašmír sú moje dva najobľúbenejšie materiály. A keby mi ich v nich nebolo väčšinu roka tak strašne teplo, tak by som vlastne ani nič nenosila, ale možno, ja neviem, sa raz odsahujem niekde za severný pól a bude mi tam, alebo na severný pól, dostala som za polárny kruh a bude mi tam strašne dobre so všetkými mojimi vlnenými vecami. Každopádne šatka dokončená v januári, čiže to rátam, že to bolo vlastne ten januárový, teda že som to dokončila v prvom štvrťroku. Takže to je ona. Tento rok teda už moc vynosenia nemala, lebo potom to počasie už bolo také, že to nebolo moc treba, ale v decembri, keď som ju robila, by som si ju užila. No a potom tu máme takéto dve veci. Toto je vlastne niečo také ako väčší Sophie scarf, ale teda hačkovaný. Je to robené tiež z ovčej vlny. Teraz rozmýšľam, či toto je, či je to merino alebo nie. Neviem, buď je to nejaká klasická ovca, alebo je to merino, nepamätám si to. A teda pre tých, čo nevedia, tak merino je druh ovce, takej veľkej, huňatej a celkom smiešnej. Toto mi vyhovovalo takto. Ja mám problém s tými Sophie scarves, že sú strašne tenké, ale druhé, čo vám ukážem, bude práve to tenké. A keď je zima, tak potrebujem niečo, aby mi to ozaj obťahlo krk, aby mi nebolo chladno, aby som si to vedela keď ako pozastrkávať. Tak toto mám teda len takto uviazané. A keďže tu nemám zrkadlo, tak typujem, že asi ako vyzerám v tom. Veľmi sa mi páčila farba, ktorá je teda taká studenšia, červená a mne pristanú tie studenšie odtiene. A opäť k tomu čiernemu kabátu, čo som spomínala, je to veľmi fajn. Ja mám teda druhý kabát červený, taký približne v takejto farbe. A k tomu mám ale úplne iné veci. A k tomu si budem niečo dorábať vlastne až potom. Len teda nič čierne, potrebujem tam niečo svetlé a zároveň potrebujem tak, aby som to nevyzerala ako Santa Claus, hoci ja rada vyzerám ako Santa Claus. Prečo nie? Takže dokončený aj šál. Inak toto je taký rýchly projekt. Vážne, že to idete len krátky dlhý stĺpík, rozširujete, potom zužujete a máte to za chvíľu hotové. Úplne, že pre začiatočníkov. No,
A posledné je tento tenký Sophie Scarf, ktorý som si dala práve naopak. Nevadí. Tiež je to taký studenčí odtieň. Tento je fajn, ale je fajn na také... Keď je už cez deň troška nad nulou, keď nemáte pocit, ale keď nefúka, že... Možno aj teraz by bolo dobrý v tomto období, že ráno je chladno a vy potrebujete niečo len tak na zakrytie krku a zároveň si nechcete dávať šatku, lebo to sa vám zdá príliš tenké, pretože fúka. A na obed už nič také nepotrebujete, tak na to sú práve takéto tieto Sophie Scarves. Asi by som si ho mala dať k veciam, čo nosím teraz, aby som ho vynosila. Tento je teda z talianskeho merína, veľmi príjemného. Milujem tieto merína, ale to ešte asi budete od mňa počuť párkrát. Takže tým pádom, tam mám, čo som robila predtým. Máme, myslím, sekciu šálov, ktoré boli pre mňa ukončenú a môžeme sa vrhnúť na ďalší stopov. Myslím, a nie, ešte mám šatku. Jasné. Mám šatku, tu som si robila teda na leto, ale nechcela som taký ten klasický tvar. Spravila som si takúto a vlastne som ju prerábala, lebo minulý rok som si niečo podobné robila. Čakajte, dám si dole ten štipec. A toto úplne milujem, ja teda v lete nechodím von bez pokrývky hlavy. Či je to už klobúk, alebo šiltovka, alebo šatka, čokoľvek. Lebo, ako som spomínala, nemám rada, keď mi slnko páli na ktorúkoľvek časť. A toto, počkajte, ja sa v tom skle skontrolujem. Toto je strašne super. Ja to úplne milujem. Proste taký štýl, že došla som z Oravy, ale štýlovo. Hej, hej. Takže tak. Dobre, teraz je to už naozaj všetko z šatiek a môžeme sa vrhnúť na ďalšie topy, ktoré tu mám. Teraz tu budeme mať dva topy, pri ktorých si ešte nie som úplne istá, či náhodou túto časť takto nejak nezopnem. Možno to bude vyzerať lepšie. Opäť je to bez chrbta, teda je tam len zapínanie, takéto zapletanie. Veľmi jednoduché. Nesmiete to brať tak, že by nás bylo len toto, čo teda by nevadilo samo o sebe. Vadilo by to mne, že na mňa páli slnko. Čiže opäť na toto pôjde vždy nejaká košela, nejaká šatka, čokoľvek také. Ale teda jeden z mojich obľúbených bude nasledovať. Tento nie až taký, nie som úplne stotožnená s tou farbou. Nie je to práve taká farba, ktorou by som vyhľadávala. Ja mám rada pomerne také intenzívne odtiene. Keď je teda svetlá farba, tak nie je taká intenzívnejšia. Táto je taká šedomodrá. Neviem, v akom záchvate som kupovala túto priacu, ale teda bola v komode, ktorá je určená mne, čiže z nejakého dôvodu som ju kupovala. Je možné, že som ju objednávala z netu a tam vyzerala ten odtieň inak. Lebo neviem si predstaviť, prečo by som si inak objednala niečo, čo mi až tak nesedí. Ale každopádne tričko bude vynosené, teda top bude vynosený, lebo nemám rada, keď mi veci len tak stoja v skrini. Som úplne zastancom toho, že mám len to, čo nosím. Radšej budem mať oveľa menej veci, ale budú vynosené a budú poriadne. Bude tá kvalita dobrá, ako mať trilión vecí a všetky samé šity. Teraz to máme predposledný top, inak ešte chvíľu a neprestane svietiť do toho oka. Predposledný top, ten sa líši vlastne aj v tej hornej časti, aj v spodnej časti. Na tomto predchádzajúcom som používala tieto peáriky, tu nás som striedala viacero vzorov. Opäť išla som z hlavy, ale toto vám chcem ukázať na tom tope. Ja som na každom jednom robila takéto tie rozširovačky. Vlastne sú to zášivky, len teda neviem, ako by som to opísala v háčkovacej hantírke, ale teda
každé jedno je vlastne vymodelované tak, aby sedelo. Zadná strana je opäť šnúrková, čiže opäť keď pôjde niečo na mňa, tak to vadiť nebude. Nevadilo by to mne. To len pre istotu pridávam disclaimer, lebo niekto sa zase bude rozčulovať. Tento sa mi páči sa mi aj farebne. Ešte uvažujem nad tým, že či neprerobím tento vrch, aby to nebolo až také hlboké. Viac mi vyhovujú tie haltertopy, lebo vlastne keď ide odtiaľto a mám potom ešte niečo na vrchu, tak sa nikde nedostane. Tu na to budem musieť celé zamazať SPF-kom alebo mať košelu na vrch zapnutú, alebo niečo vymyslím, možno niečo uháčkujem ďalšie, aby to prekrývalo. Pre seba vlastne plánujem na leto aj nejaké šaty, ale tie neviem, kedy budú hotové. Úprimne, popri ešte všetky inej práci je to také, že uvidíme. Idem si dať posledný top a potom si ukážem ešte tašky, lebo na tie som hrdá a je to úplne, že aktualita posledných dní, nie sú to úplne, že posledné dni, ale úplne som z nich nadšená. Poďme na tento posledný. Tento sa mi páči najviac. Aj farebne mi najlepšie sedí, napriek tomu, že všetky som si teda odrátala približne rovnako, tak aj normálne je najlepší. Chrbát je opäť holý, čo znamená, že na vrchu môžem nosiť čokoľvek. Nebudem sa opakovať, už sa opakujem aj tak pri veľmi. Tento zbožňujem. Všetky tieto topy boli robené z egyptskej bavlny. Bolo to trop safran, to znamená, že pomerne lacné. A tým, že nemajú chrbát, tak na moju veľkosť, to znamená M-ko som použila asi klopku a pol, čiže preženiem to poviem, že za 3 eurá a trocha mojej práce mám vlastne celé to tričko, ktoré je krásne, vydrží mi, nefarbí, nezrazí sa. Ja som ich teda už aj prala, lebo vždy vlastne, keď niečo spravím, tak to aj vyperiem, aby to dostalo tú pôvodnú veľkosť, aby som vedela, či som sa niekde nepomýlila. Čiže takto bude vyzerať už do konca. Napíšte mi, že ktoré sa vám najviac páčilo z týchto vecí, ktoré tu boli, lebo u mňa je to tento top, tento úplne, že vyhráva. Neteším sa na leto, ale už sa teším, kedy ho budem nosiť. No a potom tu mám ešte veci, teda tie záležitosti posledných dní. A to bolo moje šitie, pretože v sekáči som našla takéto nádherné látky a robila som teda z nich tašky. Budú aj menšie, tieto teda budem ponúkať ďalej na predaj. Táto je ako veľká plážová taška. Vyjdú mi ešte... Dokopy by mali ísť nejaké 4 kusy veľkých, ale pravdepodobne budú iba 2 veľké a spravím 4 malé tašky, pretože táto je ozaj že dosť veľká. Má normálne, teda je kompletne celá počíta, lebo to by mi nedalo. Má vnútorné vrecko, má tiež takéto pútko, do ktorého pôjde karabína a môžete si tam zachytiť kľúče, tak aby sa nedali vybrať. A ešte budem našívať magnetické zapínanie, aby sa dali zapnúť. Ale kúpnite na ne. Ja som s nich úplne... Tie látky sú prekrásne. A druhú som robila vlastne takúto. K tej som robila aj takúto malú taštičku na drobnosti, neviem, na tampóny alebo na SPF-ko, ja netuším na čo, alebo lesky do toho, ale každopádne bude súčasťou tašky. Ešte uvažujem, že či ju nevypárať, nedorobiť tam pútko, aby sa dala zavesiť vlastne na to vnútorné pútko na karabínu. Čiže táto tak pekne drží, lebo vo vnútri sú látky napchaté, ale obidve sú pevné, obidve sú vypočívkované, majú spravené také náznak dna, nemajú že úplne dno, ale je tam náznak vlastne 5 cm, 6 cm dna, čiže je to super. Ku každej je teda kapsička, táto druhá je tu na niekde na spodu, obidve majú vnútorné vrecká a obidve teda budú mať, čo som ešte nenašla, magnetické zapínanie, čiže sa vám ani dovnútra len tak niekto nedostane. Nechcela som návrh našívať zips, zdalo sa mi to zbytočné a občas vlastne pri tom zipse je také, že keď strkáte dovnútra ruku, tak sa o to poškriabete. Celé sú z materiálov, ktoré buď boli teda upcyklované, ako boli vlastne tieto vrchné veci. Vnútra sú z látok, ktoré som zdedila po mojej starkej. A zipsy, a vlastne nič iné tam už nebolo použité, zipsy
Karabíny sú nové, lebo karabíny som nezohnala, ale zipsy sú použité tiež také, čo som vlastne mala v dedičstve po starky, čiže všetko je, okrem tých karabín, je použité tak, aby bola nejak odľahčená príroda. Keby ste chceli tieto tašky, tak ma nájdete na Instagrame pod názvom TMWool. Nechávam odkaz aj dole v popise, aby ste náhodou nezabudli. A kľudne si tam chodite pozrieť. Mám tam aj iné tašky. Budem vlastne v priebehu pár dní teraz spúšťať celý taký drop. Áno, ja nemám rád anglické slova, napriek tomu ich používam. Ale bude tam viacero tašiek, ktoré budú využité práve buď zo starých dečiek, alebo z podobných vecí. Ja teda už viem, ako vyzerajú super a strašne sa na to teším a ja verím tomu, že si to nájde nejakých ľudí, ktorí sa to bude páčiť tiež. Áno, lebo si myslím, že proste tie veci stoja za to. Sú tam veci aj z nových materiálov, to tam vždy bude označené, čo je vlastne upcyklované, čo nie. Sú tam prešívané tašky, sú tam prešívané kozmetické tašky, ktoré sú teraz celkom takými veľkými. To bude tam viacero vecí. Ja dúfam, že si tam niečo nájdete. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi prosím dajte like. Ak ma ešte nesledujete, tak ma pokojne sledujte. Väčšinou sa tu teda zaoberáme domácnosťou a rôznymi vecami, čo sa toho týka. Ale teda naozaj si myslím, že hobby patrí k tomu, aby sme sa mali dobre aj v našich domácnostiach a ja som vám proste musela ukázať, čo som porobila. Ak by ste mali o takéto video záujem, tak mi dajte vedieť dole do komentára. Ja ho vlastne viem robiť aj raz mesačne, lebo vždy niečo robíme aj pre seba. A inak sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré bude opäť o niečom domácom. Asi tak. Teším sa na vás. Majte sa krásne. Ahojte.